Tak ja čaute, to je Torpedo, vítam vás v ďalšom videu a dneska si zahráme internetovú hru Agario. Určite to každý poznáte, hral to skoro každý. Je to hra, ktorý každý na nej závislý, každý chytá rage. Dúfam, že ja rage nechytím. Mimo kamery, keď som to hral, dostával som riadne rage, ale snažím sa tento video rage nedostať. Budeme sa volať Torpedo SK. Môžeme ísť hrať. Malá oranžová gulička, ako je oranžový gogo. Ups, to bol lag. Ne, to je taká mucha, alebo neviem, čo to bolo. Prvý je nejaké O. Ne, vďaké, neviem, aké budú, nechaj. Táto hra je dobrá v tom, že si vieme zahrať s kamarátmi, ale nevýhoda je tam, že nie sú to ako na tom Facebookom Agariu, viete, že niekde tu na boku je taká tabuľka, že AB alebo 9, ne A9 alebo C10 alebo niečo také. Takže nevieme sa tak rýchlo nájsť, tak musíme si povedať, že do ľavého horného rohu. Nenaháňa, ne, Jimo, i ty, ne, áno, ďakujem ti, ale ne, teraz Dogi mi nedá pokoj. Dogi, veď my sme kamaráti a ne, sme takisto skoro veľkí. Musím utiesť. Musím sa vám priznať, nikdy v živote som nebol prvý na Agariu. Najviac som bol 4. alebo 5. Preste si. Tam skúsime zjesť Doge. A radšej nie. Obama, ahoj. USA. Máme 102 skóre. Ja ani neviem, aké bolo moje najväčšie skóre, ale to viem, že som bol 4. alebo 3. No, 4. alebo 5. Najviac, ale asi 4. Pohodička, nikto ma nechce zjesť zatiaľ. I help you. Really? Feed. Nakrm ma, prosím. Veď musíme sa zľutovať, ale Jamba chcem zjesť. Turky. Toto sú také umelé guličky. Od dneska neznášam Turecko. Nikdy som ho neznášal, ale teraz ho neznášam ešte viacej. Prečo mi to robíte? Really? Už zase. Ne. Dáme ďalej. Ja som malá zelená gulička. A nikto ma nechce zatiaľ spapkať a to je dobre, lebo ja spapkám nikoho. Popáčte, že spievam, ale ja spev síce nemusím. Ale ku tomu sa taká pesnička hodila. Obama! Zem... To sa nevyplatí. Ježiši, no tak, dajte mi všetci pokoj. Prečo mi to robíte? Prečo? Ne, klape, daj mi pokoj. A toto je, zase tu je nejaký komár. Ne. Hej, ne. Spaj. To čo je za skin? Ne. Taká sivá líška ma chce spapať. Spaj. Ne, všetci ma chcú zjesť. Doge? Zjeme Doga. Wow! Ne, Link. Long. Trpazlík. Neviem čoho, dajte mi pokoj, prosím. Ne. Čistá guľa, daj mi pokoj. Tak dobre, to bude pre toto videjko všetko. Zožrali ma asi 55 000 krát. Ale nechytil som zase až také rage ako mimo kameru. Ja sa s vami lúčim. Čaute.